Prvá kategória, najúspešnejší športovci dospelí mládež v individuálnych športov. Mali sme 12 nominovaných, 5 sa podľa štátu vyhlasuje. A teda na 2. a 5. mieste bez poradia sa teda umiestnili. Prvým je Dušan Binder, lukostrelba, klub športovej lukostrelby Robin Zvolen. Najlepšie výsledky pána Bindera, ak dovolíte ešte, na majstrovstvá sveta 3D v roku 2013 v Sassari, Taliansku, kategórii dlhý luk, 5. miesto. Na majstrovstvách Európy Šoprani v Maďarsku takisto 5. miesto. Majster južnej peťky v 3D kategórii. Ďalej víťaz Grand Prix 2013 v 3D lukostrelbe mužov. A na majstrovstvách Slovenska v halovej lukostrelbe 1. miesto. A na majstrovstvách Slovenska 3D lukostrelbe kategórii 3D, ten dlhý luk, správne hovorím, dlhý luk, takisto prvé miesto. Je reprezentantom Slovenskej republiky a tiež aj na rok 2014, mám tú informáciu v tom dlhom luku. Je to také, taká novinka, je pre mňa, priznám sa, aj keď som ako od fachu, ale naučíme sa, ako sa oni naučili strieľať, ako pre reprezentujú mesto Zvolen. Takže ešte raz ďakujem, pán Dušan Binder. Ďalej bez poradia sa umiestnila v tejto kategórii na 2. až 5. mieste atletka Viktória Malčeková z A ročí 97 AKM Volen. Trénerom je pán Miroslav Drada. Nech sa páči, pán Rado. Je to náš veľký talent atletiky a najlepšie výsledky v tom minulom roku mala na majstrovstvách Slovenska dospelých na 1500 metrov. Prvé miesto na majstrovstvách Slovenska v dorastu na 800 metrov, tiež prvé miesto na majstrovstvách Slovenska v hale na 1500 metrov prvé miesto a na majstrovstvách Slovenska juniorky na 800 metrov druhé miesto. Reprezentuje trvale Slovensku republiku a by som to vo viacerých kategóriách, ako mám informácie, aj tie svoje, aj tie vyššie a tak ďalej a tak ďalej. Veľký talent našej atletiky. Dámy a páni, Viktória Malčeková. Mieste sa umiestnila tiež stálica, dá sa povedať, našeho športu a je to Martina Repiska, ročník 95, badminton Slavia, Technická univerzita Zvolen. Trénerom je Jan Jurčiak. Martina zároveň ospravedlňujem, pretože je v Dánsku na sústredení. Čítal som o tom, mám na skvelé podmienky, takže pevne verím, že bude aj jej rast, alebo bude rast naďalej. Najlepšie výsledky na majstrovstvách Slovenska v kategórii do 19 rokov. Prvé miesto dvojhre, prvé miesto štvorhre, druhé miesto zmiešanej štvorhre. Na majstrovstvách Slovenska v kategórii dospelých, tretie miesto štvorhre, tretie miesto zmiešanej štvorhre. A na majstrovstvách Európy juniorov v Turecku, 5. až 8. miesto, je to najlepšie umiestnenie badmintonistky histórie Slovenska. Dúfam, že to správna informácia. A na majstrovstvách sveta juniorov v Bangkoku skončila na 33. mieste. Dámy a páni, Martina Repiska, aj keď nie. Thank you.
Ďakujeme. Už stabilne ako aj Martina, medzi tými najlepšími je aj ďalší talent a tým je Denisa Pešková, ktorá je ročník 97, karate, kata a členka CBUM, Centrum bojových umení Budokan Zvolen. Trénerom je Miroslav Slížik. Najlepšie výsledky. Majstrovstvá Európy juniorov, kadetov v Turecku, tretie miesto. Dámy a páni, je to prvá medaila z majstrovstiev Európy v histórii zvolenského karate. To zaslúži pochvalu. Ďalšie pekné výsledky. Na majstrovstvá Slovenska juniorov v Trnave, prvé miesto. Grand Prix Chorvátsko, Samobor, prvé miesto. Harasuto World Cup, Lodz, Polsko, druhé miesto. Austria Junior Open, Salzburg, Rakúsko, tretie miesto. Budapešť Open, Maďarsko, tretie miesto. Euro Grand Prix, Plzni, Česká republika, druhé miesto. A Grand Prix Slovakia v Bratislave, druhé miesto. Dámy a páni, Denisa Pešková. A prvé miesto a titul najúspešnejší športovec mesta Zvolen za rok 2013 získal Juraj Michalička. Taktiež stabilný účastník našich vyhodnotení. A tento rok, respektíve ten minulý, mal mimoriadne výsledky v armwrestlingu, teda pretláčaní rukou a je členom AVK Zvolen, reprezentant Slovenskej republiky a trénerom je Oliver Ferienčík. Takže... Začnem tým najlepším. Na majstrovstvá sveta v Dýni, Polsku v septembri 2013 v kategórii nad 110 kg aj ľava, aj prava, majster sveta. Na majstrovstve Európy v Litve v tej svojej kategórii ľava ruka 8 miesto, pravá ruka 6 miesto. Majstrovstvá Slovenska, Kráľova Prisenci v kategórii nad 95 kg, ľava ruka 1. miesto, pravá ruka 1. miesto. Tak to sú najlepšie výsledky. Juraja Michaličku. Takže máme zase prvú kategóriu, prejdeme plynule k druhej kategórii, a teda najúspešnejšie družstva, športové kolektívy dospelých v poradí od 3. miesta. Teraz sa páni posadili a prídu zas, lebo na 3. mieste skončilo AVK Zvolen Arm Wrestling, alebo teda pretláčanie rukou dospelí, kde predsedom je Martin Hánes, trénerom je Oliver Ferenčík, aj kapitánom. A na majstrovstvá Slovenska klubov Ivanke pri Dunaji skončil na 2. mieste. Teraz
Vaška, ho musím povedať pár slov dopredu, že nie je to bojak slávne u nás s klasickými športami, kolektívne hry, volejbal, basketbal a tak ďalej, ešte, že máme hokej, aspoň zatiaľ. A fotbal, kde tiež je to slabšie, ale o to nás viac aj teší, že aj taký netradičný disciplína sa športuje. A dovolte teda, aby som teda, že na druhom mieste skončila miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Zvolen, športové rybárstvo. Tým predsedom je pán Pavol Vatulčiak, trénerom Milan Pavlovský a kapitán Janko Leocký. Nie ten spevák. Výsledok na majstra Slovenska družstiev športov a rybárstva v roku 2013 lov udicou Prívlač, prvé miesto. V tejto kategórii dáme ja pani po skutočne výborianom úspechu po získaní titulu majstra Slovenska sa teda skončil, lebo sa umiestili HKM Zvolen, ľadový hokej muži, nech sa páči. Okrem iného sa o tomto titul zaslúžil samozrejme prezident Jaroslav Kanka, predseda predstavenstva, generálny manažer Milan Čanky, športový riaditeľ Miroslav Klein, tréner Peter Mikula, kapitánom bol Miloš Jurík, a ten je v Innsbrucku. Lukáš Jurík, hej. Cenu prevezme súčasný kapitán, Michal Juraško. Hej, a s športovým riaditeľom Miroslavom Kleinom. Gratulujeme.